Zdravím, vítam vás pri dnešnom ďalšom testu. Dnes testujeme trošku v netradičných podmienkach vnútri. A dnes budeme testovať Samopod Brain Strain červenú verziu. Jedná sa o veľmi, veľmi silnú odrodu. Predsa je to Samopod. Tvarom sa podobá na 30 morigu škorpión, ale nejedná sa o to isté čili. Je pravdepodobné, že majú spoločnú genetiku. Približne vznikli z rovnakých krížencov, ale wow. Môžeme sa trošku odlačím tú tónu, aby bolo lepšie vidieť dovnútra. Môžeme sa pozrieť. Takže Samopod Brain Strain je úrovňou pálivosti okolo 1 až 1 400 000. Jedná sa o veľmi silnú, veľmi potentnú odrodu Samopodu. Menej potentnejšiu ako ostatné odrody Samopodu, ale aj také pomerne veľmi výnosná, napríklad vzhľadom na morigu škorpión, ktorá je približne rovnakého teda tvaru. Hovorí sa, že je toto isté, lenže podľa toho, čo som čítal na internete, sa Samopod Brain Strain selektoval z Trinidad Scorpion Morugi Blend a respektívne je to momentálne, je to v podstate asi to isté, ale nie je to isté. Prešli inými selektovacími štádiami a tým pádom sú každá trochu rozdielna. Každopádne zistíme, či sa jedná o to isté. Takže sa vám potrebuje Brain Strain. Dobrú chuť. Okamžitá pálivosť. No prvotná chuť určite nepripomína morigu škorpión, ale pripomína Samopod, svieži, ovocný. No. Pádol si ti všade v ústach. Najviac je výrazná vpredu. Pod jazykom a vpredu na jazyku. Je mierne cítiť dole v krku, ale aj hore na podnebí.
Je to ostrá vzorka. Určite, určite sa radí medzi tie najsilnejšie miliónovky momentálne. Samozrejme medzi najsilnejšie sa vám boli. Častokrát si môžeme všimnúť, že vzhľadovo sa podobá Samovod Infinity, Samovod Brainstrain a Maruga Scorpion. Po to, čo som čítal, je, je Brainstrain teda selektovaný z Morby Blend. A relatívne je toto isté, len ešte ďalej upravované do ďalšej verzii. A Samobod Infinity je geneticky ten istý križnec, ktorý ale vznikol na iných podmienkach. Myslím, že v Anglicku. Takže podľa môjho názoru sa aj pri Samobod Infinity, aj pri Bravestraine jedná o križnec Samobodu a Trinder Scorpiole. Chutilo veľmi dobrý. Žltá verzia Brainstraina bola najchutnejšia žltá verzia, čo som konzumoval. U miliónovek. Ale červená verzia je chutnejšia. Musím uznať. Určite áno. Palivo veľmi dlho drží vpredu v ústach. Chuťovo podľa mňa lepšia ako Maruga Scorpion, a nie je to taká výrazná palivosť zadúhaná pod nebi, čo vám ikvituje. Vážne dobre. Palivosť je ešte stále predo ústa a brňa mi z toho perí. Ale to dobré, aký príjemný pocit. Každopádne Samobod Brainstrain Red odporúčam, je to ľahko pestovateľná odroda, pomerne výnosná a veľmi chutná. A menej náročnejšia ako Morbe. Veľmi vydarený hybrid 7-bodovej rodiny, sa musím znať. Veľmi svieža chuť, taká chinenzová svieža chuť, či sa teda prída k nejakému ovociu, to si netrúfam povedať, ale mm-hmm.
Velmi chutný. Určitě. Určitě. Sedmbodový v mojom sedmbodovom rebríčku ho asi ho zaraďujem na prvé miesto so sedmbodom Yellow a potom sedmbod Brown. Je tam veľmi dobre zvýraznená tá 7.2 červená chuť, plus do nej pridane ešte tá škorpiónová palivosť, čo je veľmi dobré. Takže ja to odporúčam, je to veľmi chutné, výborné chili, brainstrain je proste kvalita. Chuť sa začína plno rozvíjať až po nejakých 6 minútach, ale o to vôbec nevadí. Dlhšie si ju potom vychúpať. Dobre. Takže brainstrain je veľmi dobrá odroda. Podarilo sa ten rok vypestovať. Myslím, že to je do budúci rokov určite sa bude pestovať u mňa. Lebo vidím, že je to dobrá odroda, vážne, podarená. Odporúčam. No a my sa vidíme v budúcom videu. Ešte lidi